pokrca. Pokrca v kolenách, pokrca. Dolu choj, dolu. A natiahni k biaku. A teraz, to je ono. Poď po biaku, dolu. To je ono, ešte. To je ono. A pred mnou na vaši, poď. Pred mnou na vaši, poď. Stejte, horne. Počúvaj, počúvaj. Takto nízko buď. Sem sa dívaj. Nízko. Biaku a pred mnou na vaši. Ale poď po dlhší postoj, dolu. Počúvaj. Počúvaj. Kategória umyté mladšie žiačky 8-9 rokov do 20 kg pokročilé. Neprehral. Neprehral, lebo ten vyhral, čo prvý bol.